Keď ticho padne, snáď zasiahneš včas. Keď prestane srdce biť a dýchanie v nás. Rýchlo jednaj, nezahávaj, život chráň. Každý nádych, každý úder ruky znamená nádej v týchto správach. Postihnutého polož pevne tvrdo na chrbát. Rozhodni sa smelo, nezaváhaj ani tak. Stlač hrudník rýchlo hĺbkou 5 cm, 30 raz za minútu. Nech srdce znovu zrodí kroky. Potom vdýchnuť život do hrude tichej, dvojnásobný vzduch. Pozri, či hrudník sa dvíha, či dých prišiel znova k nemu, znova. Pomer 30 ku 2, to je tvoja cesta k záchrane. Nezastavuj, nevzdávaj, život v rukách máš práve. Ak dieťa to je malé, začiatočné dýchy 5, potom ako u dospelého správny rytmus daj, nech dýcha znova, nech žije, nech sa vráti späť. Záklon hlavy pomocou ruky, dýchacie cesty spriechodní. Bez vedomia a dychu tvoja pomoc je neoceniteľná, v dobrom svetle zasvieti. Neprepadaj panike, buď pevný a statočný. Záchrana je v tvojich rukách, každý úder, každý vdych, každý dotyk je potrebný. Pamätaj rýchlosť, hĺbka a presnosť v prvých minútach. To rozhoduje, či v srdciach ešte láska. Život ďalej bude znieť v tónoch. Nezabudni volať pomoc, číslo 112, lebo každý príbeh záchrany začína odvážnym skutkom a volou žiť. V rukách lajka môže spočívať nádej život zachrániť. Nezabudni volať pomoc, číslo 112.